Čaute, udiel nové videá. Dneska budem toto mačkať až do 20:30, takže koľko? 15 minút budem toto mačkať z jednou rukou aj celý čas, ani sa nezastavím. Tak ideme na to. To je ešte také chill, to je ešte také kus chill, ale potom je to párny extrém. Takže ešte minúta neprišla a už ma boli jak psa. Ja nie som moc silný, takže to je pre mňa nevýhoda. Necvičím úplne 24/7, hej. Ja nie som taký, no. Proste, jak to mám povedať, presne minúta prejde. Takže bombastikoš. Aha. Už aj minúta prešla. Kámo, mňa extrémne už bolí ruka po minúte. Proste nejde kámo dať, ale skúsime to, hej. Dobre, už ma to bolo jak fras a ešte ani minúta podľa mňa neprešla, akože už prešla. Ja, jak mi puklo kosť, čurák, no to mne to úplne väčšuje tú kosť. To proste nejde. Ja to proste, ja chcípam. Ja to proste moja ruka nezvládne. Ty čurák. Kámo, ja to bolí jak pes. Jak pes ma to bolí, kámo, ale ja to musím proste dať. Je to najľahšia farba, more. To proste... Kámo, mňa to bolí jak kar... Dobre, 2 minúty už prešli, bombastikoš. A len tak už to tu dávam, no ako sa mi robí bomba. To proste nejde, to je ťažké jak čurák. Pisko. Kámo, ja to dávam úplne po toto, hej, bacha. Kámo, je 20:17. To proste nedám, bro. Bukovsky tu nedám. Ja tu musím len kus 2, bo to fakt nejde. Akože to by ani dospelým mňa človek nedal. Dobre, 3 minúty. Nice. Už prešli 3 minúty. Kámo, to je ťažké jak čurák, kámo. Ja furt diapujem, prečo to je ťažké. Ne? To podľa mňa... To je kvôli tomu, že furt cvičím, s týmto tu. Prvýkrát v živote to asi vidím, ale všetko už ma puká, kámo. Ja už som starý. Dobre. Petardy, more. Ja to nedávam, ja tu budem MG Fitman, kámo. Ani domáce nemám urobiť. Akože mám, ale tak kus na prd. To pisku. To je ťažké. Dobre. 4 minúty už prejde. Kámo, mňa to bolí. Petardy, more, MG Fitmana, more. Ja to dávam petardy. Ja to dávam fakt petardy. To 5 minút prešlo a už chci. Dobre, bomba. To už 5 minút prejde. Kámo. Akože ešte sa ani svaly nemám, ale už tu mám kozmore. Tak ja aký budem namakaný, ty boha. Už ma aj boja prsty. Kámo, niekomu čapne more facku. Petard more dostane. Je to... Nebude čakať, kámo. Pozrite, už tu kosť pôjde za chvíľku, lebo už toto mám také modré. Kámo, keď ja budem spať, však nech scípne ruka na marné kúsky.
Ja to furt stlačam, hej, nebojte sa. Ale Dick more to je ťažké, akože to je, kamo, má to byť najľahšie, ťažké, neviem čo, jak čipse, nie? Keď som čipse sú ľahké. Kamo, to je ešte len 20 a už dobre. Dneska ešte len bude petardy MG Fitman, kámo, to ti hovorím. Kámo, ja sa zajtra prídem do školy a budem slabý, bomba. To furt mačkam jak... Dobre, 6 minút, 6 posraných minút, kámo, to je len tak do písku. Ty kokos. Kámo, ja budem mať ako strenovanú koku. Ale aj tak budem slabší než Darius, kámo. Aj tak v tej škole budem slabší než Darius úplne. No a keď už mám taký kus divný a toto také, no už s kostiami more, ja to furt mačkam, jak somar už mám. Ešte 9 minút, to si ňom robíš prdel. Kámo, to je proste... No dobre, už som to úplne urobil z toho kružko, kámo, iba také... No... tyčinky budú. Dobre. Ešte 8 posraných minút. To mi robiť je perdel. Ja viem, že to mám mačkať s jednou rukou, ale to proste nejde. Kámo, kúkajte, čo už mám za svalík, akože. Akože ja viem, že ich mám slabé, ale lepšie ako minulé. Počkaj. Iba ukážeme petardy, to len tu je recho. Aj tak nič. Do písko, ja som slabý už. Oj. Ja už toto nedám. Ja už cipnem. Čaute.